Prajem vám pekný štvrtkový večer. Vítajte na dnešnom informačno-technickom webinári spoločnosti SkyWorld Community. Vítam všetkých vás, samozrejme zo Slovenska, z Moravy, Čiech. Prajem si, aby sme prežili spolu jednu hodinku v príjemnej atmosfére. Budem sa dnes snažiť vám tak trošičku zhrnúť veci, ktoré sa udiali v januári. A viete, že už na minulých webinároch, minulý týždeň som hovoril, že od 1. februára do 5. februára prebieha v Slovensku veľká marketingová akcia Slovak Summit, kde mám tu aj ja tú čest, že organizátori oslovili, aby som tam predniesol niektoré svoje myšlienky. Každý deň sú rôzne prezentácie od naozaj od dôležitých ľudí, ktorí sú majiteľmi rôznych spoločností, či už marketingoví, či už so zameraním na iný druh obchodu, aj zo sieťového marketingu. Čiže bola to taká podsta pre mňa, že medzi tú špičku Slovensku zaradili aj mňa. Tá moja prezentácia, alebo tie moje myšlienky, ktoré som proste interpretoval, alebo na otázky, na ktoré som odpovedal, budete môcť počuť zajtra, myslím o 17. hodine, bude to posledný deň tohto Slovak Summitu. Môžete sa prihlásiť, vstup je úplne zdarma, je potrebné sa prihlásiť len na do vyhľadávača si dať slovaksummit.sk a už ste na tej stránke, kde od rána každým dňom doteraz, vrátane dneskajška, ešte zajtra budú prebiehať prezentácie, čiže pokiaľ máte záujem a pokiaľ si ma chcete vypočuť, tak zajtra máte na to možnosť. Čiže toľko to a ja som samozrejme som sa prihlásil, už keď som účastník tohto summitu, tak som aj vyspel tým, že som proste pokúpil niektoré bonusy, respektíve niektoré prezentácie, tak veľmi som bol prekvapený, tak milo prekvapený, že práve hostiteľ tohto Slovak Summitu mal veľmi zaujímavú prezentáciu, s ktorou sa s vami dnes podelím. Čiže v úvode si povieme tie veci, ktoré prešli v spoločnosti za január, nakoľko tento rok začal neobyčajne s veľkými aktivitami, ktoré postretli spoločnosť našu s inými aktivitami, na ktoré sme boli zvyknutí začiatkom tých predchádzajúcich rokov, nakoľko my sme tú našu aktivitu každý rok zameriavali na prípravu medzinárodnej konferencie, ktorá sa konala každý rok na Slovensku, odštartovala ďalšie tie medzinárodné konferencie, mali sme to ako otvorenie nového roka priame tú konferenciu na Slovensku. No, tento rok z dôvodu tej korona pandémie sa veľa vecí zmenilo, čiže taká offline medzinárodná konferencia sa nekoná. Ale samozrejme, spoločnosť sa sústreďuje na tie hlavné veci, ktoré je potrebné robiť a jedna z takých momentálne takých najmarkantnejších zmien vo spoločnosti Unity String Technologies, respektíve spoločnosti Skyway Green Tech, je, že spoločnosť má nového generálneho raditeľa,
pána Olega Zareckého. A naozaj je to profesionál na svojom mieste a vidie to aj z tej činnosti, ktorú robí. Hlavne, samozrejme, to zabezpečuje, aby sa naplňal ten plán výstavby v šarži, ale samozrejme veľmi markantne sa chytil aj tej možnosti a príležitosti propagovať technológiu Unity Stream Technologies, propagovať strunovú technológiu a naozaj využívať na to všetko možné, ktoré je momentálne po tejto stránke dostupné. Čiže poďme trošičku sa pozrieť na tieto veci. Ja som o nich samozrejme už hovoril na mojich webinároch, ale ja sa držím zásady, že opakovanie matka múdrosti. A dobre je si trošičku vžiť do myšlienok tieto veci, nakoľko každý z nás tieto veci môže využiť na propagovanie nášho projektu, na propagovanie technológie. No a samozrejme, čím viac máte informácie, tým máte väčšiu možnosť niekoho proste do tohto projektu zapojiť. Opakujem ešte raz veľmi vážnu tému. Je to téma ohľadne imidžového reglementu. Máte ju každý vo svojich osobných kabinetoch. Žiadam vás, prečítajte si tento imidžový reglement. Je to veľmi dôležité z hľadiska toho, čo sa deje teraz, napríklad aj s tými platobnými možnosťami, nakoľko veľa záleží, ako propagujeme firmu, čo hovoríme o firme v tých sociálnych sieťach. Jedna závažná vec, ktorá sa udiala, že veľce veľa našich spolupracovníkov, klientov, ja nehovorím, že zo Slovenska alebo z Českej republiky, hovorím to vo všeobecnosti, proste veľmi veľakrát propaguje predaj, nákup, akcie a tak ďalej, čo absolútne nie je v súlade s tým, čo naša spoločnosť už ako Skyward Community alebo aj hlavná spoločnosť Unity Stream Technologies robia. To, akú prácu my momentálne robíme, to nemá nič spoločné s predajom, s nákupom. Čiže tam sú presne popísané veci, ktoré je možno verejne propagovať na sociálnych sieťach a sú tam vypísané veci, ktoré nemožno proste verejne publikovať. Ešte raz dôrazňujem, že všetky tie veci, všetky tie správy, všetky tie oznámenia, všetky tie informácie, ktoré sú legálne na niektorých z tých hlavných našich stránok alebo na stránkach pána Junického, na stránkach RSV systém a tak ďalej, je možné publikovať s odvolaním sa na zdroj. Toto je veľmi zásadná vec, lebo práve z týchto nedorozumení alebo z týchto polopravdivých všelijakých informácií potom vznikajú pochybnosti aj u našich partnerov, práve ktorí prevádzkujú tie platobné systémy, lebo oni si, ako som spomínal, vypýtajú stanovisko z rôznych finančných kontrolných orgánov a tam, čo dostanú prvýkrát, keď oni vidia, že predávame akcie, skontrolujú výpis z registra, kontrolujú naše certifikáty, a však tá spoločnosť robí proste takú vec, ktorú by robiť nemal, alebo nemá licenciu, nemá povolenie. Ja som o tom už viackrát hovoril. Prosím vás, dávajte pozor na to. Hovorte to vašim novým klientom. Veľakrát naozaj sa tieto informácie objavujú od nových klientov. Ako ste si všimli, že už istý čas hovoríme o Unity String Technologies INC, takisto ako u nás prebehol začiatkom minulého roka rebranding spoločnosti, že z určitých dôvodov sa muselo zmeniť meno alebo názov spoločnosti zo Skyway Capital na Skyward Community. Hovorili sme o tom veľa v tom čase, keď sa ten rebranding udial. Taký rebranding
sa udial aj v holdingu, čiže spoločnosť, ktorá niesla meno predtým Zaostrudnie technológie, tiež v rámci toho rebrandingu má nový názov Unitsky Stream Technologies INC. Čiže to, aby bola jasnosť v týchto pojmoch. A keď si napríklad otvoríte stránku unitsky.com, tak na spodnej časti je tam jedna veľmi dôležitá informácia, že spoločnosť SVI, čiže spoločnosť, ktorá je majiteľom tejto našej financovej platformy, je tam napísané, že je najväčší investorom spoločnosti Global Transport Investment. Čiže naozaj takýmto spôsobom to je zviazané, že naša spoločnosť je vedená ako najväčší investor, cez ktorú samozrejme dostávajú príležitosti naši investori, naši partneri. Opäť pripomínam, pánovi Junickému vyšla jeho nová kniha s názvom Inžinier, je zatiaľ v ruštine. Na rôznych sieťach sa objavila táto kniha, môžete si ju objednať v blízkej budúcnosti na rôznych sociálnych sieťach, myslím, ja som to videl na Facebooku, videl som to aj v Telegrame oznam. Môžete si ju objednať, môžete si ju zakúpiť, v blízkej budúcnosti vyjde aj v angličtine. Čiže máte tu možnosť, samozrejme. Čiže veľmi príjemné veci, ako som už hovoril, sa udiali začiatkom januára. Veľa o tom sa písalo a píše aj v našich osobných kabinetoch. Objavili sa videoprehľad práve o tej delegácii v šarži, videoprehľad aj o tej imidži, o ktorej som rozprával, a tu reglementu imidži môžete si prečítať aj vo vašich osobných kabinetoch, v sekcii pre partnerov, tam je možnosť si otvoriť, aj vytlačiť, samozrejme preposlať. Objavil sa v správach záznam zo stretnutia s členmi vedenia. Je to v ruštine, je to tlmočené do angličtiny. Myslím, že teraz prekladatelia pracujú aj na papierovej verzii, aj na iné jazyky, čiže potom si to budete môcť prečítať, pokiaľ nie všetci rozumiete po rusky alebo anglicky. Veľmi príjemná správa sa objavila predčerom 2. februára, kde jeden náš bloger objavil alebo dal video na LinkedIn. Je to video technológií, Unitsky String Technologies, a za necelý deň bolo tam 30 tisíc pozretí. Čiže naozaj už v terajšej dobe ľudia sa zaujímajú. Už je tá situácia na základe aj tej propagácie, že nás propagujú, nie že len my sami sa propagujeme, ale nás propagujú naši partneri, a budem o tom ešte hovoriť aj trošičku ďalej, tak tie vedomosti o tej technológii proste u ľudí naberajú alebo idú veľmi dobrým smerom, a tým pádom sa zvyšuje aj záujem. Viete dobre, že 1. februára sa znovu objavila možnosť investovania cez program Face of the Future. Bol to veľmi úspešný program v minulom roku, a na základe toho, že
od toho 10. decembra, keď bol posledný deň možnosť investovať cez tento program, do 15. januára viac ako 560 našich klientov zadalo požiadavku, že by chceli investovať cez tento program, tak po dohode samozrejme sme ho od 1. februára opäť spustili, čiže je tam možnosť investovať s diskontom 1:100. Sumy 5000 a násobky tejto sumy, to znamená, že jeden klient do toho 21. februára, to kedy bude platiť táto akcia, môže niekoľkokrát znovu a znovu a znovu a znovu investovať za každým 5000 dolárov. Zdôrazňujem, že toto je posledná takáto možnosť investovať s diskontom, ktorý bol pred 3 rokmi, čiže s diskontom 1:100. Od 1. marca púšťame ďalšiu propagačnú akciu, tá už sa nebude týkať diskontu, bude sa týkať iných záležitostí, bude sa týkať možnosti získať dvojnásobnú výšku bonusov. Budeme o tom ešte hovoriť samozrejme pred tým, ako tá možnosť sa objaví, takže využite tú možnosť. Ja som celý január dôrazne žiadal, že pripravujte tých vašich klientov, ktorí nestihli do toho 10. decembra zainvestovať cez tento program. Samozrejme, je tam ostala aj tá možnosť si objednať svoj hologram. Ten hologram len raz sa môže objednať. To znamená, že keď zainvestujete tých prvých 5000, tak si môžete objednať váš hologram. Čo potrebujete k tomu? Len poslať do spoločnosti vašu fotografiu z počítača. Priamo si to môžete vybrať, pokiaľ máte v počítači svoju fotku, a už potom tie IT naši pracovníci to všetko urobia, usporiadajú a za krátky čas sa objaví váš hologram, ktorý si môžete stiahnuť, ukazovať ste vašim budúcim klientom. Ešte, čo som chcel, čo ste mali možnosť vidieť aj v správach, koniec koncov toto si môžete všetko prečítať. Hovoril som minulý týždeň aj o tom, že pripravuje sa krypto fiatová platforma, tak to by som sa vyjadril, cez našu stránku, bude zapustená cez osobný kabinet. Momentálne my zostavujeme otázky a celý program stretnutia s pánom Junickým. Pevne veríme, že za veľmi krátke obdobie sa nám podarí zorganizovať stretnutie. Samozrejme, budem o tom vás potom informovať. Čiže poďme tým aktivitám. Pozerám sa, že asi som všetko, čo som chcel, povedal. Poďme tým také shrnutie výsledkov vývoja projektu Skyway v prvom mesiaci január. Vieme, že začiatkom januára navštívili skúšobné centrum Skyway v Šarži novinári anglických novín The National. To sa predtým nejak často nestávalo. Ak si spomínate na výstavu Inotrans v roku 2018 a tú druhú výstavu, tak japonskí reportéri prijavili veľký záujem a robilo sa interview s pánom Junickým a potom následne aj po tejto výstave títo japonskí novinári, spravodajcovia navštívili aj Ekotechnopark v Marinej Górke a boli veľmi obsiahle články v japonských novinách, v japonskej
televízii. No a teraz bol taký druhý prípad týmito novinármi z anglických novín The National, ktoré vychádzajú v Emiráte v Abu Dhabi, v Spojených arabských emirátoch. No a samozrejme, počas tej návštevy zástupcovia médií sa rozprávali s Olegom Zareckým, CEO, s generálnym riaditeľom Skyway Green Tech. A tiež nám natočili fotoreportáž o súčasnom dianí, o súčasnej etape rozvoja strunovej dopravy. Je to dôležité z viacerých pohľadov. Nemali sme doteraz, myslím, ako spoločnosť, nemala nejaké také, by som povedal, nejaké také kladné skúsenosti so západnými novinármi. Skôr to bolo naopak, že istý čas sa prejavovala taká ignorancia, ale proste výsledky a fakty sa nedajú poprieť. A toto je aj následok alebo dôsledok týchto vecí, že čím ďalej, tým viac sa zvyšuje záujem o technológiu Unity String Technologies spoločnosti. Z tej reportáže samozrejme novinári sa dozvedeli, že tie prvé osobné skúšky dopravy na ľahkej trati na tom komplexe 400 metrov sa začne v marci v tomto roku. To znamená, že cestujúci sa budú si môcť vyskúšať tú trasu. Budeme sa pýtať samozrejme pána Junického, či budú umožnené nejaké návštevy našim partnerom, našim investorom. No a tá druhá správa, že sa je pripravená na testovanie aj tá ťažká trať, tá dvojkilometrová, ktorá je kombinovaná, som viackrát hovoril, to na prepravu morských kontajnerov a taká veľkokapacitná osobná doprava. Dôležitá je táto trať z toho dôvodu, že už na 2 kilometroch sa bude môcť vyskúšať plná rýchlosť 150 kilometrov za hodinu. Odzneli tam aj informácie ohľadne nákladnej trate s dĺžkou 130 km zo Šarži do prístavu Hor Fakkan. Takže pevne verím, že budeme vidieť tie reportáže. Na veľmi dôležitá vec, že potom proste aj diplomati niektorých arabských štátov, aj šejkovia sa zúčastnili návštevy. Bol predstavený návrh na prvé líniové mesto, informovali prítomných o projekte NEOM. To znamená, je to nová koncepcia mesta T-Line, 170 km dlhé mesto, kde samozrejme bude využitá strunová technológia. Takže vidíte, že naozaj, keď sme pred niekoľkými rokmi, keď naozaj tých vecných informácií bolo veľmi málo, nebola výstavba, nebol ekotechnopark, nebol výrobný zál, neboli kancelárie, keď sme informovali a robili sme prezentácie takým spôsobom, že sme zdôrazňovali alebo propagovali to, čo ideme robiť, tak teraz sa už naozaj spoločnosť Unity String Technologies môže pochváliť s výsledkami. Takže ďalšia taká vec, podľa slov pána Al-Mahmudiho sa v uliciach Spojených arabských emirátov čoskoro objaví doprava Skyway, po čom bude možné túto technológiu realizovať po celom svete. To sú veľmi vážne
vážne vyhlásenia aj po tých návštevách, lebo niekoľko diplomatov z krajín Perského zálivu v Európe a Ázie navštívilo tiež v januári skúšobné centrum v Šarži a v rámci tej svojej návštevy vedecko-výskumného technologického parku. No a samozrejme tú našu strunovú dopravu pre diplomatov predstavil Oleg Zarecký, hovoril o úspechoch tejto technológie. No a ešte v januári sa udiala jedna vec, hovorilo sa o úspechoch strunovej technológie v mestskej rozhlasovej stanici v Šarži. Bola o tom zmienka je na našich stránkach, ja som o tom hovoril, rozhlasová stanica Emirátu v Šarži Puls 95 Radio vysielala novú reláciu Future Talk, ktorej opäť vystupoval pán Oleg Zarecký, výkonný riaditeľ Skyway Green Tech. Ako som už hovoril, tam sa tiež zdôraznila jedna veľmi dôležitá vec, že sa plánuje výstavba prvého adresného projektu Skyway, ktorého plán už leží na správe mestského rozvoja geodézie v Šarži a čaká na povel k realizácii. To, že sa propagujeme my, to je dôležitá vec, že nás propagujú proste naši partneri Spojených arabských emirátov, to je ďalšia vážna vec. Ďalšia vážna vec, že nás naši dodávatelia začínajú propagovať, ako napríklad spoločnosť Dassault Systems aktualizovala stránku vývojárskej spoločnosti Skyway na webovej stránke tejto francúzskej spoločnosti Dassault System, ktorá je partnerom vývojárskej spoločnosti Skyway, Unity Stream Technologies, INC, bola aktualizovaná stránka venovaná vzájomnej spolupráci. Vieme, že s touto francúzskou spoločnosťou Skyway spolupracuje od roku 2017, keď boli do výroby strunovej dopravy zavedené systémy práce s virtuálnymi modelmi kolejových vozidiel a traťovej štruktúry, platforma 3D Experience, a o tom sme hovorili, spoločnosti Dassault System pomohla spoločnosti Skyway zjednotiť tie procesy vývoja, výroby a riadenia strunovej dopravy v digitálnom prostredí. No to sú veľmi dobré správy. Všetky tieto informácie sú uvedené v sekcii vo vašich osobných kabinetoch, v správach, čiže môžete si to prečítať. Sami vidíte, že pokiaľ naozaj sa chytia šance, príležitosti odborníci, tak ten imidž, ktorý je veľmi dôležitý, hlavne v tomto čase, pred obdobím spustenia STO, čiže ponuky security tokenov, zabezpečených tokenov na svetový trh, o čom tiež budeme hovoriť, samozrejme, s pánom Unickým na stretnutí. Potom následne ten proces prípravy spoločnosti na východ na IPO, na Initial Public Offering, v tomto čase je obzvlášť dôležité z hľadiska imidžu dodržiavať tie pravidlá, ktoré sú samozrejme nariadené. A nás len teší to, že ten záujem v arabských krajinách alebo krajinách Blízkeho východu zo dňa na deň rastie a pevne verím, že tie tri adresné projekty, ktoré sú podľa slov pána Unického naplánované na tento rok, že naozaj budú spustené a za krátky čas budeme môcť byť svedkami toho,
sa začnú vyplácať prvé dividendy za našu podporu tohto projektu. Čiže toľko to na úvod. Teraz by som prešiel k tej prezentácii, ktorú som na dnes pripravil. Pevne verím, že sa mi podarí. Pokiaľ by bol problém so zdieľaním, tak mi volajte na mobil, lebo ja potom už nevidím chat, keď otvorím zdieľanie. Dobre? Niekto z vás niekedy potom zazvoní, keby bol nejaký problém, čo nepredpokladám, že bude. Pevne verím, že vidíte na svojich obrazovkách túto prezentáciu, že niekde dole v rohu vidíte aj mňa, momentálne nie som dôležitý, dôležité sú tie slajdy. Ako máte možnosť vidieť, je to prezentácia zo Slovak Business Summitu, o ktorom som hovoril a názov tej prezentácie je príležitosti tejto doby, ktoré podnikatelia nevnímajú. Je to prezentácia, ktorú robil pán Marcel Kamon, to je práve človek, môj priateľ, ktorý organizuje tento Slovak Business Summit a pripravujem spoločne s ním jedno prekvapenie, o ktorom ešte teraz nebudem hovoriť, ale v blízkej dobe sa samozrejme dozviete. Tak poďme sa pozrieť na túto dobu, ako to vlastne z hľadiska podnikania vyzerá. Čo sa tu dnes vlastne deje, aký to má dopad? Ono, viete, každý si v tejto dobe položí pre seba veľmi veľa otázok a napríklad, že ako dlho budeme alebo budete čakať. Každý má nejaké svoje strachy, strach o peniaze. Ľudia si veľakrát povedia, že ja však menej je niekedy ešte menej a teraz máme možnosť práve v tejto situácii vidieť, že veľa ľudí mali málo, ako tak prežívali a v dnešnej dobe majú ešte menej. A často prevládá ten názor, však čo ja nevidím, alebo čoho nie som súčasťou, tak to sa ma netýka, čo si ja myslím, že naozaj nie je pravda, lebo ten svet je zviazaný a my sme takou maličkou súčasťou všetko toho diania, aj čo sa robí okolo nás, aj na Slovensku, v Európe, aj dokonca aj vo svete. Viete, v každej takejto krízovej dobe, lebo je tu kríza, je toto doba krízová, nielen koronová, ale hlavne krízová, na jednej strane narastá nespokojnosť ľudí, narastá počet nezamestnaných ľudí, ale na druhej strane veľa ľudí zbohatne a môžeme to demonstrovať, alebo tie skúsenosti nám to potvrdzujú aj z tých rokov krízových, ktoré boli 2008-2009, že áno, aj v tom čase veľa ľudí prišlo o svoje zamestnanie, prišlo o svoje investície, prišlo o svoj zdroj príjmu. A zase na druhej strane, tí bohatí ľudia, ktorí mali informácie, tak počas tých krízových rokov 2008, 2009, 2010 si zvýšili svoje majetky o 40%. Prečo niektorí z nás patria do jednej skupiny a niektorí do tej druhej skupiny? Potrebné sa naozaj nad tým zamyslieť a vedieť jednu vec, že každá doba prináša rizika, ale každá doba prináša aj nové výzvy. Veľakrát ľudia sú toho názoru, že čo vidím, to je aj pravda. Ja vám poviem pravdu, odkedy vypukla táto koronavírusová hystéria, ja som od februára minulého roka
keď som sa vrátil z Vietnamu, nepozrel ani raz správy na žiadnom televíznom kanále. Proste ma to nezaujíma. Mňa nezaujímajú tie informácie. Nezaujímajú ma, aké nariadenie vydá hlavný hygienik, aké nariadenia vydá vláda. Ja keď potrebujem, idem von, idem si nakúpiť, idem do Bratislavy, idem do Šale, idem do Galanty. Samozrejme, väčšinu času strávim doma. Dám si to rúško, keď ma oslovia, idem do obchodu. Vieme, že bez nej nás nepustia, ale to je všetko, čo akceptujem. Iné veci, aké by ma obchádza. Nezaoberám sa tým tokom informácií, ktoré sú okolo nás. Proste zvykol som si robiť prácu, zvykol som si, že každý deň ráno vstanem, idem si zabiehať 5 kilometrov a potom po raňajkách a vypiti dobrej kávičky si robím každý deň tak, ako mám veci naplánované. Práve, že toto chýba veľa ľuďom, že pod ťarchou tých informácií a pod ťarchou tých negatív, ktoré sú okolo nás, ľudia prestali plánovať, prestali veriť budúcnosť. A len proste si veľa ľudí myslí, že však na čo budem plánovať, na čo budem si robiť ciele, veď aj tak to všetko končí nejakým spôsobom veľmi zle, čo absolútne nie je pravda. Že to nie je, že to môže byť aj ináč pre každého, to som hovoril, že v každej dobe, v každej kríze sú aj príležitosti. Tie základné príležitosti práve tu sú opísané doba čakajúci. Ja to len tak prejdem, že keď sa chceš pozerať, ako tvoj majetok upadá a strácaš kontrolu, tak si sadni a čakaj, čo bude ďalej. To, o čom som hovoril. Proste veľa ľudí to tak robí. Si myslia, že prečkám krízu. Však potom bude lepšie. No, nebude. Asi pamätáte na môj prvý webinár na začiatku tohto korona histórie, tak som povedal, že nič nebude potom také ako predtým. A za tými mojimi slovami stojím aj dnes. Dnes nie je jasné, čo bude ďalej, ale jasné je to, že ak nebudeš sedieť a čakať, tak ten stav, ktorom si sa ešte zhorší. To, čo som naozaj hovoril, v každej dobe sú príležitosti. V každej dobe sa môže každý z nás pohnúť dopredu. V každej dobe človek sa môže zmotivovať. Ale samozrejme nie s tými správami, ktoré každý deň v televízii a v rádii sa chrlia všetky tie negatíva. Podnikateľ je doslova platený za to, aby vedel, čo má robiť, keď si všetci myslia, že už je všetko hotové. Je veľmi pravdivá veta. Strach o peniaze. Defenzívna hra je teraz v kurze. Konzervovanie financií, hľadanie, kde ich dať, tak, aby nestratili na hodnote trendom tejto doby. Dnes sa ľudia nechcú rozhodovať, lebo vedia, že ich rozhodnutia budú mať na nich pákový efekt. Len pár ľudí dnes chápe, že vyviaznúť živý sa dá len ofenzívne. Keď nebudem ja útočiť, budú útočiť na mňa. Keď si myslím, že teraz je najlepšie strážiť svoje úspory v bankách a napriek tomu, že očakávame reset bankovníctva, reset finančníctva, myslím si, že teraz každý z nás potrebuje rozložiť tie rizika, ktoré určite prídu. A takýmto spôsobom zachrániť proste naše majetky alebo naše financie. Slabá komunikácia. Strach z nakazenia je dnes drahá investícia. Urobte si doma simuláciu. Láhnite si 2 metre od svojej ženy,
alebo od svojho muža, pokiaľ ste žena. A zamyslite sa nad tým, koľko detí splníte v takomto stave. V tejto dobe vaši klienti a partneri potrebujú byť s vami viac komunikácie ako predtým. Menej komunikácie zabíja váš biznis. A to som si uvedomila ja a snažím sa proste komunikovať tak často, ako len môžem. Robím webináre, robím školenia, robíme rôzne stretnutia, robíme meetingy s top expertami, robíme okrúhle stoly a tak ďalej. Čiže naozaj komunikovať je potrebné a či budem mať strach z nakazenia, alebo ten strach nebudem mať, keď ma proste ten vírus zasiahne. A ja viem, že všetko robím preto, aby môj imunitný systém bol v poriadku, tak nie je čoho sa obávam. Že? Lebo tie mutácie, ktoré už prichádzajú, to už nebude COVID-19, ale možno COVID-25. Pre seba si musím urobiť, pre rodinu proste zabezpečiť tie veci, ktoré zdvihnú ten imunitný systém, posilňa imunitný systém. Potom strach nemusím mať. Nezamestnané talenty. Firmy sa zľakli, uvoľnili personálny kapitál na trh. To, čo som veľakrát hovoril, že momentálne veľa profesionálov je bez práce. Lebo veľa firiem z prostredia multilevelu, z prostredia sieťového marketingu, hlavne spoločnosti, ktoré sa zaoberajú predajom produktov. No, ja minimálne 7-8 takých spoločností poznám, ktoré proste zatvorili kancelárie kvôli logistike. Čiže ľudia, ktorí sú ako zlato, lebo tu sú hotoví profesionáli, dnes pobehujú po trhu a hľadajú si nové príležitosti. Keď im tú možnosť, šancu neponúkneme my, tak im tú šancu ponúkne iný. Všimnite si, že naozaj ten trh tak je. A nesprávny zamestnanec dokáže vyprodukovať stratu 10 000, ale ďalší vyprodukuje zisk niekoľko 100 000 za rok. Hľadáte zlato aj dnes? Čiže je potrebné týchto ľudí hľadať. To neznamená, že keď ste voľako oslovili pred 3 rokmi, keď mal, ja neviem, pravidelný príjem, alebo keď mal dobrý job, keď tomu človeku fungovala firma, keď pracoval v sieťovom marketingu u takej spoločnosti, kde proste to všetko fungovalo. To neznamená, že teraz tá situácia jeho je taká istá. Čiže je potrebné opäť prevetrať vizitky a osloviť týchto ľudí. Základné nepríležitosti. Vyhovorky. Dnes je doba nastavená tak, že sa dá ľahšie vyhovoriť ako predtým. Áno, však chcem sa stretnúť, nemôžem, je karanténa, nemôžem prísť. Môžeme cez Zoom, môžeme cez Skype, môžeme cez iné proste elektronické prostriedky sa stretnúť. A vieš čo, to, že niečo nemôže byť spravené alebo niečo sa nedá, je ľahko zaakceptovateľné. Skúste každý deň jesť menej a menej, alebo viac a viac. Viete, že malá zmena znásobená dlhým časom prinesie vždy výsledky a tie sa prejavia na základe malých zmien každý deň. Čiže nie je potrebné proste, ja neviem, makať 20 hodín, ale si pekne rozplánovať ten celý deň. Ja by som sa nevedel predstaviť, keby som si nerobil plány na každý deň, čo by som naozaj od rána do večera robil. Aj keď ten čas veľmi beží. Každý týždeň sa zbadám, že je piatok. Zajtra je už piatok. Včera bol piatok. Tak to rýchlo beží. Ale napriek tomu, proste bez plánu, no neviem naozaj, ja ležal by som na posteli pred televízorom alebo na Facebooku. Ďalej, očividné, je zrejme, že ohrozenie je skutočné a že treba dodržiavať opatrenia. Samozrejme, úspech a logika nikdy neboli priatelia. Nikdy.
A hlavne nie v biznise. Logické je, že keď budem doma, tak sa nenakazím. Má to logiku? No, áno. Logické je aj to, že keď budem doma, tak menej zarobím. Je to tak? No je to tak. Je v tom logika. Logické je potom, že moja rodina bude trpieť. No áno, z tej logiky to vyplýva. A chcem však zažiť naplnenie svojich cieľov, tak robím to, čo je potrebné a nie, čo je logické. Keď zoberiem takto celú tú logiku s tými výhovorkami, dáva to zmysel. Áno, viem sa vnútorne možná ukludniť, lebo je to logické. Ale je to aj potrebné. Čiže žiadne ciele. Dnes si ľudia nedávajú ciele, hovorili som o tom. Na čo by to robili, keď niekto môže rozhodnúť za ní a spraviť zmenu v plánoch a cieľov? Fakt je, že plán sa zmeniť môže, ale cieľ musí ostať bez kompromisov. Čiže keď mám cieľ, to, ako ho dosiahnuť, proste to môže meniť, alebo som vynútený zmeniť spôsoby, ako ten cieľ dosiahnuť, nakoľko vplývajú na mňa tie vonkajšie udalosti, tie vonkajšie veci, ktoré sa dejú. Áno, dal som si cieľ, neviem, pomôcť trom mojim ľuďom dostať sa na úroveň top experta. A predtým som to robil tak, že proste som sa s nimi stretával, s ich ľuďmi, vysvetľoval som, prezentoval, čiže robili sme živé stretnutia, offline meetingy, prezentácie. No teraz to nejde. Teraz to všetko musí ísť online. Ale cieľ som si nezmenil, len som si zmenil spôsoby, ako to dosiahnuť. Čiže aké majú ciele ľudia okolo vás? Vyžadujte si tieto ciele aj od svojich ľudí vo svojom okolí. Táto doba sa dá prežiť len, keď budete mať okolo seba ľudí, ktorí sa neboja vidieť dopredu. To, čo som hovoril, nikdy tá budúcnosť nebude taká čierna, ako sa nám predkladá. Napríklad cez mass media. Bude len taká, akú si my pre seba spravíme. Negativita je bezpečná. No, to je, keby som počul niektorých ľudí tu z mojho okolia. Každodenné správy mi hovoria, že keď ich budem sledovať, tak budem na tom lepšie, ako keď ich nesledujem. Ja neviem, či by som bol na tom lepšie, keby som tie správy sledoval. Nesledujem. Absolútne. Ja nepoznám tie vyhlásenia. Neviem, kedy je karanténa. Viem, kedy je tu testovanie v dedine, lebo rozhlas je tuto hneď pod mojim oknom, tak počujem, že dedinský rozhlas to hlási, ale ignorujem. Áno, tak idem, sadnem si do auta, prejdem sa po dedine, vidím, že proste tam pri kultúrnom dome u nás 300-400 ľudí stojí 3-4-5 hodín v rade v tomto počasí. A prejdem sa, dvakrát si urobím kolečko po dedine autom, vrátim sa. A to je tiež všetko, čo potrebujem vedieť, vidieť. Negativita je viac súčasťou nášho života ako kedykoľvek predtým. Ľudia si myslia, že keď to sledujú všetci, tak to na nich nemá dopad, ale má to dopad. Ohromný dopad. Má to dopad a prejaví sa to na schopnosti. Čiže keď tá negativita prerastie dovnútra našej mysle, potom sa nemôžem odpútať. Nebudem, lebo aj tak to nemá význam. Na čo by som? Veď to je všetko na ní, všetko dopadne zle. Veď tá vláda a to a to. Mňa to nezaujíma. Robím si svoju robotu tak, ako sa dá a prináša to výsledky. No teda ďalej. Nepotrebné sa zbaviť výhovoriek.
Tmeň je len nedostatok svetla. Ty sa zbavíš tak, že zasvietíš. Výhovoriek sa zbavíš len aký nahradíš akciou. Výhovorky sa nedajú ostrániť, len nahradiť. Nemôžem. Prečo nemôžem? Teraz, keď si položím otázku, už viem, čo budem zajtra robiť? Áno, ja viem. Do obeda si budem pripravovať prezentáciu, o 11:00 mám interviu na Zoome s generálnym raditeľom Európskej organizácie koučov. V obede mám meeting a naozaj presne viem, čo budem zajtra robiť. V sobotu, ak bude dobré počasie, chcel by som robiť niečo vonku v záhrade. V nedeľu budem tak oddychovať. Nečakaj na pokyn. Kto ti má dať pokyn, čo máš robiť? Napriek tomu, že práve to je problém veľa ľudí, že nedokážu robiť samostatne. Im musí dať niekto pokyn, čo má robiť, ako má robiť. Potrebujú šéf, potrebujú nadriadené. A plniť sny svojich šéfov, nie svoje. Neopieraj sa o balíčky podpory, alebo nečakaj, kým sa niečo zlepší. Pamätám si na krízu v roku 2008 až 2015. Bolo zrejme, že sme z nej von a prejavovalo sa to tak, že ľudia na tom stave zarobili nemalé peniaze. Prečo? Lebo nečakali, že tá kríza príde, ale počas krízy zarobili. To, čo som hovoril. A to sa netýka len tých najbohatších. Odstrihnite negativitu. Je mi jasné, že chceš vedieť, čo sa okolo teba deje. Keď bežíš, tak prestan sledovať premávku a sústreď sa na svoje kroky. Nerieš, čo sa deje okolo. Zaujímaj sa, čo sa deje u teba a čo dokáže spraviť. Toto je cvik, ktorý dnes dokáže len jeden zo 100 ľudí. Je to úplná pravda. Ja som, viete, cez tie sviatky človek strávil viacej na návštevách, napriek tomu, že bol zákaz, tak samozrejme nejaké návštevy sa uskutočnili a bolo menej v pohybu, viacej sa jedlo, bolo viacej sladkostí. Tak človek, ja som to tiež zbadal trošičku na mojej váhe, že hop, nejaké 3 kilečka mi pribudli a potom, keď začali sa predĺžovať tie stavy, ktoré sú v Slovensku, tie nejako sa volali výnimočný stav, alebo aký stav tu mám. Tak som si predstavil, že no, keď ja budem 8-10 hodín sedieť každý deň pri počítači a vonku je zima, nebudem sa pohybovať takto asi s mojou váhou, nebude nič moc. Napríklad do Veľkej noci môžem seriózne pribrať. Som sa rozhodol začiatkom januára, že si zaobstarám bežecký pás. A v začiatku, keď som začínal behať, Lenka, tak trošku som sa nesústredil, že ako bežím po tom páse a som stúpil vedľa, tak ten pás šuchol dozadu. Dvakrát som spadol z toho pásu a vtedy som vedel, a nesmieš driemať na tom páse, ale musí sa sústrediť na ten beh. A vtedy každé ráno, ešte sa odpehnem tých 5 kilometrov, tým každé ráno začínam. Čiže musíte mať jasne cieľo. To som hovoril, zmena prostredia v našom okolí môže vystrašiť ľudí a tlačí ich do zmeny cieľov. V skutočnosti treba zmeniť plány, ako tie ciele dosiahnuť. Ciele sa nikdy nemenia, maximálne zväčšujú. Sleduj si komunikáciu. Ľudia dnes majú odpovede a vedia ti povedať, ako im to ide. Rozprávaj sa viac o svojim okolím, o budúcnosti a menej o tom, čo sa v skutočnosti deje okolo. Čo som hovoril, ja ani neviem. Naozaj neviem. Kedy aké nejaké vyhlásenia, nejakého Mikasa alebo koho toho nezaujíma.
ako vôbec. Má nasmerovanú svoju komunikáciu výhradne na to, čo dokáže spraviť. Natrénuj si to. Od strán zastavenia, keď máš cieľ, tak očakávaj, že sa niečo pokazí. Nikdy človek nedosiahne ten svoj cieľ takou priamou čiarou. Ja som veľakrát na svojich prezentáciách ukazoval kartičku, kde mám dlhodobé ciele. Tam 4 dlhodobé ciele. 3 z nich som už dosiahol. Ako som hovoril aj v lani, stále pracujem na tom štvrtom. Všetky moje aktivity, všetky tie dielčie moje ciele, týždenné, mesačné, ma vedú k tomu, aby som ten môj posledný, štvrtý veľký cieľ dosiahol. Skús ísť do ringu a nečakať úder. To je toto isté. Nie je to ľahké. Aj keď ráno bežím, proste viackrát počas tých 40 minút ma bolia nohy a by som už aj prestal, ale tak nejako to prekonám a idem ďalej. Čiže tvoje zastavenia môžu prísť odkiaľkoľvek. Stačí, že vieš, že sú tam a že tvoj job je ich prekonať. Moja úloha ráno je dobehnúť tých 5 km. A takto sa dá hrať akákoľvek hra. Keď viem, že budú aj prekážky, tak keď sa dostavia, tak nebudú neočakávané. Viem ich prekonať. O tom aj tá naša činnosť je. Ja viem, že niekedy to ide ľahšie, niekedy to človeku ide ťažšie. Možno je potrebné na chvíľku si oddychnúť, zrelaxovať sa, pretriediť si myšlienky, ale ísť ďalej. Lebo nikto za nás naše ciele nesplní, len my sami. Takže toľko to na úvod. Ja budem mať viac prezentácií z tohto Slovak Business Summitu, o ktorých si myslím, že by bolo užitočné sa s vami podeliť o tieto prezentácie. A postupne tie štvrtky určite vyberieme ešte nejaké 2-3, ktoré sú aktuálne pre nás. A potom si ich môžete samozrejme vypočuť aj vy. Keď ešte sa skúsim dostať naspäť. No som tu. Prvý vidím, že verím, že ma vidíte. Takže toľko to z dnešného informačno-technického webinára. Verím, že vám to niečo prinieslo. Teším sa na vás budúci týždeň utorok. No a samozrejme, pokiaľ opäť budú nejaké novinky, tak sa s vami podelím. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vaše rodiny. Ochraňujte jeden druhého. Keď sa nebojte, všetko bude v poriadku. Príjemný večer ešte. Dobrú noc. Dovidenia.